Ahojte, volám sa Andrej a veľmi rád chytám ryby, hlavne dravcov, ako sú štuky, zubáce, ostreze a podobne. Tak vám chcem takto odporúčiť a spraviť reklamu ESOPu OK Fish. Chcem vám odporúčiť všetkým rybárom ESOP OK Fish, kde predávajú všelijaké veci, ako sú privlácové prúty, teleskopičké, háčiky, krabičky, kufríky, navijaky, olovka. Ten odkaz, link si nájdete pod videom aj s informáciami o obchode aj kontaktné údaje. Ale odporúčam vám kliknúť na odkaz, na link, ktorý nájdete hneď pod videom a na to i stačí kliknúť. Majú tu takéto zaujímavé udice. Zaujímajú udice na privlác vlastne, na dravce. Alebo posilovacie záberov na dravce. Zadarmo mi také nikto nič nedá. Už som natáčal pár videí na YouTube, ale mi ani neodpísali. Majú tu aj takéto nástrahy. Zaujímavé na dravce. Takýto vlasec. Tak odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tuto majú takýto prúd Shimano. Tuto máte set prúty. Zadarmo prúd na privlác komplet. Set mi nikto nedá za video. A v súťaži sa mi nepodarilo nikdy nič vyhrať, keď boli súťaže o nejaké veci na ryby. Ako sú návnady, bojlesy a podobné. Alebo signalizačné rásosky a také veci. Už dlho som nič nevyhral. Dal si set prúd delfín. Aj s woblerom. Tuto majú detský set. Tak vám určite odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tak vám teda ďakujem a odporúčam vám sledovať moje videá. Odoberajte ma, komentujte. Tak vám teda ďakujem a nech sa vám darí. Ahojte, čaute, majte sa.